áno. Tak, dobrý večer, milí priatelia. No, dobrý večer, milí priatelia. Tak sme sa tu stretli s Igorom, lebo ako máme takú tému, že hovorí o miery. Hovorí o miery. Boli sme akurát na takom podujatí. Pietnej spomienke Mier Ukrajine. Áno, to boli tí organizátori tejto pietnej spomienky. Áno. Čiže je to taký most, také prepojenie, že vlastne len teraz nedávno, minulý týždeň to bolo, nie? Nedávno, sa spustila nie mier, ale vojna. To už 2 týždne, 28. februára to začalo. 28. februára dokonca. Už ten čas tak letí, že keď sme v týchto vojnových časoch, mierových časoch, tak ani nevieme, že kedy to vlastne začalo. A vlastne to tak vždy začne, že ani ľudia nevedia, ako to začne a zrazu nejaký blázon, nejaký idiot, ako momentálne vidíme, je prezident Spojených štátov a ten predseda vlády v Izraeli, Netanyahu a Trump. V poslednej dobe pána Netanyahu už nejako nevidno. Áno, teraz sú také už polemiky, nevidno, či vlastne neodišiel títo niekam. dvaja, by som povedal, proste, treba to povedať na rovinu, však rozpútali vojnu, sú to zločinci. Tak títo dvaja zločinci spôsobili to, že ten čas úplne, že nás tak buchlo ako kladivom a ani nevieme, jak to plynie. Ale každopádne od mieru na Ukrajine, čo bola dneska veľká akcia pred Slovenským národným divadlom, sa dostávame k vojne, ktorá je teraz v Iráne a vlastne Irán je už blízko, aj Slovenska. No, Ukrajina ešte bližšie. Ukrajina ešte bližšie, to je náš blízky sused. ale Ukrajina je bližšie, ale tá nás ohrozujú banderovci, čiže dalo by sa povedať, z Ukrajiny nás ohrozuje skôr pechota, z Izraela, pokiaľ u nás sa nejakým spôsobom usadia Američania a začnú od nás zo Slovenska proste útočiť na napríklad zo Sliača alebo z kuchyne začnú útočiť na Irán, no tak Irán bude posílať svoje rakety, čiže tá vojna sa môže tu veľmi rýchlo preniesť na Slovensko a môžeme naozaj trpieť vlastne tým, že tá vojna začne potom možno prerastať už do 3. svetovej vojny. Je to naozaj veľká kríza a každý človek by si to mal uvedomiť na Slovensku, že situácia je veľmi vážna. Ja to tak vnímam, že naši ľudia ako keby stále žijú na tom nejakom Titaniku, stále si len tak spievajú, sa tak usmievajú, majú tie svoje rôzne problémy, ale toto je naozaj obrovský taký problém, kde ľudia by sa mali zobudiť a mali by prejaviť takú vôľu, že jednoducho my nechceme tú vojnu, že my nechceme ani tú vojnu, ani to zabíjanie, ani v tom Iráne. A nechceme samozrejme ani na tej Ukrajine, aby bolo to zabíjanie. Takže toto mi tu trošku chýba, že naši ľudia sú takí nejakí, že sa nevedia postaviť, myslia si možno, že to niekto iný za nich vyrieši, no ale nevyrieši to nikto. Keď si zoberieme tú situáciu od toho covidu, je to tak vidieť už veľmi, tak každým mesiacom, každým proste týždňom, ako keby to sa vyvíjalo a ako keby to bolo stále k horšiemu. Takže teraz ľudia naozaj už je to veľmi, veľmi zlé. A ja nestraším vás, ale musíte si to uvedomiť, že je to naozaj veľmi zlé a my všetci musíme chcieť, aby ten mier tu zostal zachovaný, aby sme si ho vybojovali, aby sme si ho ubránili. Že keď mier sa nedá vybojovať tak, že nebudeme robiť nič. Hej? Musíme my aspoň sa akože nejak prejaviť, že my tu chceme mier, že my si ho nedovolíme, aby nám ho niekto
vzal, musíme mať aj nejakú silu, čiže my sa musíme spájať, nemôžeme trpieť to, že stále sú tu nejaké politické skupiny, ktoré rozdrobujú našu silu. Musíme dosiahnuť, aby sa tie politické skupiny spojili, aby sa aspoň v tejto kríze spojili. Hej? Lebo keď sa budeme stále tuto handrkovať a naťahovať, že kto je akosi dôležitejší, kto je národnejší, kto je neviem aký, kto je múdrejší, no tak sme len takí, akí sme. Iných ľudí ako týchto Slovákov, čo tu žijú, tu nemáme. Nemôžeme sa do nekonečna rozdeľovať, hej. Musíme sa spojiť do jedného prúdu a aspoň v tomto základnom, teraz chceme mier, tak musíme jednoducho to rešpektovať, že také veci, že kto je vyšší alebo nižší, alebo viac dôležitý, menej dôležitý, to môžeme riešiť potom neskôr. Teraz, keď je táto kríza, tak sa musíme spojiť za ten jeden cieľ, že podporíme, aby sme tu mali ten mier. My musíme aj do sveta ukázať a demonštrovať, že my sme národ, ktorý chce mier, lebo my sme slabí, nemáme možno ani také zbrane, aké sme mali, kým to niektorí zradcovia z našich radov neposlali na Ukrajinu a vyzbrojili našich nepriateľov. Čiže my sme možno aj odkázaní na to, že nám bude musieť niekto prísť na pomoc, ale kto príde na pomoc takým, ktorí len proste tak pasívne prijímajú odovzdanie bez akejkoľvek energie, bez akéhokoľvek zapálenia pre dobro. Čiže my sa musíme zapáliť pre dobro, musíme sa zapáliť pre ten mier, musíme naozaj ísť trošku aj na tie madrace, hej, a musíme bojovať trošku. No čo ty, Igor, na to hovoríš? Tak ja sa snažím informovať o všetkých tých akciách, tak aj teraz, keď som sa dozvedel, že vlastne chystá sa tá pietná spomienka, tak ja som tam bol. Lenže oni spomínali na nejakú udalosť, ktorá sa udiala pred 4 rokmi a ja si pamätám, že tieto vraždenie detí a žien, starčekov a tak ďalej už začalo v roku 2014 a oni ako keby mali tú selektívnu pamäť a tých 8 rokov tých útrap, tých Ukrajincov nejako zabudli. Hej. Oni počítajú tú udalosť až od roku 2022, keď začala tá špeciálna vojenská operácia a to, čo sa dialo vlastne v Donecku alebo v Novorusku, v Donecku a Luhansku, tak vlastne absolútne tie isté prípady, to isté vraždenie žien, tam boli fotky mladej ženy, ktorá v náručí držala svoje dieťatko, to bola, myslím, že dali jej názov Madonna, Donecká Madonna, alebo také niečo, že existuje nejaká alej, myslím, cez 100 detí, ktoré boli zavraždené. Áno, čiže ty teraz hovoríš o tom stretnutí, čo bolo, že vlastne sa stretli tí aktivisti mieru v Ukrajine, takzvaní, možno by sa dalo povedať, takzvaní mieroví aktivisti, ktorí hovoria o tom, že teraz ruskí vojaci zabíjajú na Ukrajine ženy a deti, alebo že tam bombardovali divadlo v Mariupole, o ktorom ja teda bezpečne viem, že ho nebombardovali Rusi, ale bombardovali ho samotní Ukrajinci. Takže áno, toto sú takí ľudia, ktorí to tu všetko prekrúcajú, že potom, keď si my uvedomíme tú časovú líniu, že to začalo vlastne v 2014 tým nacistickým pučom, kde nacisti vlastne odstránili riadneho prezidenta a uchopili ozbrojene tým pučom vlastne moc do svojich rúk a potom začali terorizovať, dá sa povedať, ukrajinský národ. Lebo ukrajinský národ bol, dá sa povedať, z väčšej polovice ruskojazyčný a mali veľmi dobré vzťahy s Ruskom, aj ekonomické, aj ľudské, aj dá sa povedať, že aj materinský jazyk prevažnej väčšine Ukrajincov je ruština. No a títo nacisti začali prenasledovať ruskojazyčných
Ukrajincov, treba povedať. Čiže vznikla tam občianská vojna. A treba povedať, že naozaj boli to veľmi brutálne útoky na týchto ruskojazyčných Ukrajincov. Boli to vlastne také isté útoky, také isté vraždenie, také isté brutálne činy, ako sa dopúšťali banderovci na Volíni, na Poliakoch. To znamená, zabíjali deti, zabíjali ženy, upalovali, mučili. Stačilo povedať rusky, alebo našli niekomu v telefóne nejakú ruskú stránku a zavraždili, zabili. Videl som, a mnohí z vás ste videli, že privezovali v zime ľudí k stĺpom a nehávali ich igelitom, ich omotali okolo stĺpov, nechali ich tam zamrznúť. Čiže také nacistické, fašistické, banderovské spôsoby vraždenia vlastných občanov. A nie len takéto, že medzi sebou tí banderovci proste nejakým spôsobom terorizovali ruskojazyčných Ukrajincov, ale aj ten štát nacistický, ktorého sa zmocnili nacisti. Veď tam bol prezident Porošenko, ktorý bombardoval sídliska raketami Točka alebo delostreleckými salvami. Proste zabíjal tam ľudí, zabíjal tam tie deti, je tam, neviem, či vyše 100 alebo ešte viac detí na cintoríne, ktoré proste boli pozabíjané pri tomto bombardovaní. Bola tam tá príhoda v tej Odese, kde upálili 50 ľudí, bola tam aj nejaká tehotná žena, ktorú proste upálili a tak ďalej. Čiže bolo tam nahromadené obrovské množstvo takéhoto brutálneho fašistického násilia. Hej, a teraz po tomto všetkom sem príde nejaký mier v Ukrajine a začnú nám tu rozprávať, že čo sa teraz deje vlastne na Ukrajine. Tu by som chcel ešte zdôrazniť, že áno, Rusko Ukrajinu oslobodzuje od banderovcov. A je treba povedať, že ruská armáda si vyberá tie vojenské ciele, vyberá si tie infraštruktúrne ciele, nebombarduje, neútočí proti civilnému obyvateľstvu. A to na rozdiel od Američanov a Izraelčanov, ktorí teraz bombardujú Irán a bombardujú práve tie civilné sektory. To znamená, v Teheráne sídliska vybombardovali hneď na začiatku školu, kde zabili 180 žiačok 7 až 12 ročných, čiže nejaký strašný zločin, a ten zločin bol úmyselný, pretože sa tam vrátili s tými tomahawkami po pol hodine a vyzabíjali aj tých, čo prišli tie dievčatka zachraňovať. To znamená, že to je ten obrovský rozdiel medzi tou ruskou armádou, ktorá Ukrajinu oslobodzuje od nacistov a banderovcov, a tou americkou a izraelskou, ktorá vyslovene bombarduje a chce zničiť vlastne Irán, chce zničiť, dalo by sa povedať, starobilý Irán, ktorý má históriu 3000 rokov. Tieto dve krajiny, z ktorých jedna má 250-ročnú históriu neustálých vojen a druhá je tu iba od roku 1948 a takisto má za sebou už množstvo vojen, množstvo útokov, zabíjania, vraždenia. Tá ich tajná služba vraždí po celom svete. Čiže je to taká situácia, že my to tu tak zmiešavame, aby sme vo vás vytvorili takú emóciu, že treba odmietať vlastne všetky tieto vojny, všetky tieto zabíjania ľudí a je treba ísť naozaj, postaviť sa na tie madrace, ukázať, že tu na Slovensku jednoducho odmietame takúto politiku zabíjania, vraždenia, že sme si toho vedomí, že vrah zostane vrahom. Trump je vrah. Netanyahu je vrah. Nič nemôže z nich odpárať toto označenie. Zelenský je vrah. Nič nemôže zo Zelenského odpárať toto označenie. My predsa vidíme, ako Zelenského ľudia po celej Ukrajine naháňajú mužov,
ako ich odvádzajú násilím na frontu a tam ich posielajú na smrť. Čiže tá situácia dneska je taká zlá, takže... Ja som nechcel rozprávať o týchto zverstvách, na ktorých sme teraz minuli pár minút. Ja som chcel len povedať, že vlastne tí aktivisti z toho združenia Mier Ukrajine vlastne povedali, že tá vojna sa skončí jedine víťazstvom Ukrajiny. Proste, že neexistuje iná alternatíva. Čiže oni vlastne hovoria, že budú bojovať do posledného Ukrajinca. Áno. Že vlastne obetujú všetkých svojich mužov, ktorí, alebo teda neskôr možno aj ženy a tak ďalej, ale toto nie je cesta k mieru, však boli tam pokusy a čo je vlastne také smutné, že vlastne tam boli nejaké minské dohovory prijaté, ale Merkelová, vlastne, ktorá zastupovala tú západnú Európu, nakoniec sa priznala, že vlastne ona to nemyslela vážne. Ona povedala proste, že to len, aby sme si pripravili vojska. Aby sme pripravili za tých 8 rokov, čo sa viedli tam tie veci na tom Donecku a v Luhansku, tie operácie bratovražedného boja, tak vlastne oni medzi tým Západ vyzbrojoval Ukrajinu, aby boli pripravení. A keď už vlastne došlo k tomu, že Rusko vlastne áno, tam sa hovorí aj o tom, že Rusko už muselo tú Ukrajinu ako keby muselo začať tú vlastne tú ozbrojenú akciu preto, lebo tam boli tie biologické laboratória a tie biologické laboratória Spojených štátov, tam sa už pripravovali na nejaký biologický útok a prvé, čo vlastne Rusko urobilo, že tie laboratória vybombardovalo a jednoducho tam zničilo vlastne všetky tí škodcov, hej, rozstavili to tam vo veľkými energiami. To znamená, že áno, že my môžeme sa len poďakovať tomu, že Putin vlastne začal ten útok na tú Ukrajinu z toho dôvodu, že nás to zachránilo pred nejakou biologickou katastrofou, ktorá už bola pripravovaná v tých laboratóriách. Takže ono sa to na to treba dívať z rôznych pohľadov, ale tá špeciálna vojenská operácia, aj preto sa volá špeciálna vojenská operácia, lebo to nebolo napadnutie Ukrajiny. To, ako som povedal, je skôr začiatok oslobodzovania Ukrajiny od tých banderovcov, lebo kto by tu chcel mať banderovcov na Slovensku? Hej? Ani Ukrajinci tam nechceli mať tých banderovcov. A treba povedať, že keď nastupoval prezident Zelenský ako keby do funkcie, a teda ešte predtým, keď vlastne bol ten volebný súboj s Porošenkom, tak len preto Zelenský zvíťazil, že slúbil, že uzavre s Ruskom mier. Hej? A aj ten mier bol dohodnutý a vlastne už bol aj podpísaný, ale prišiel tam vtedy premiér z Veľkej Británie a Johnson a ten prikázal Zelenskému, že ten mier treba zrušiť a že bude podporovať Ukrajinu, aby viedla s Ruskom vojnu. Čiže naozaj takto vznikla tá zástupná vojna, ktorá trvá dodnes. Čiže Zelenský je zločinec, pretože všetky tie umrtia a tie zabitia, či už na ukrajinskej strane alebo na ruskej strane, padajú na jeho hlavu, pretože bol už uzavretý mier a on na pokyn premiéra Veľkej Británie to zmaril. Takže to je vlastne tie zakutia týchto špinavých politických figurín, hej, ako je Zelenský, ako je Johnson, hej, to sú ľudia, ktorí, to nie sú aj možno ani ľudia, nemajú v sebe ani trošku ľudského citu, nemajú v sebe ľudskej lásky, vidia zrejme len peniaze, však teraz sa stále hovorí o zlatých záchodoch na Ukrajine, že jak sa tie peniaze z Európskej únie rozkradli. Keď si to tak spočítame, tak to sú stovky miliárd eur, ktoré už išli na Ukrajinu z našich peňazí. To znamená, my sme sa tu vyzbierali Európskej únii na stovky miliárd,
proste eur a oni stovky miliard našich peňazí miesto toho, aby to šlo na rozvoj Európe, aby to šlo na rozvoj na Slovensku, v Maďarsku alebo kdekoľvek v Británii, však tí chudáci trpia aj v Británii, tí chudáci trpia aj v Nemecku, aj vo Francúzsku, tu nikde nemáme, že by ľud prosperoval z toho, že Európska únia im nejak pomáha. Európska únia škrtí z každého žmýka peniaze a potom ich posiela na Ukrajinu, čo aj Ukrajina nie je Európskej únii. Čiže to je podvod, to je zločin. Hej? No, takže sme sa nejak tak, furt sa nevieme dohodnúť, že kam pôjdeme, či na tú Ukrajinu, alebo pôjdeme kritizovať Európsku úniu, lebo všade vidíme ten spoločný menovateľ. To zlo, tá vojna, ten COVID to začal, to bola vlastne biologická vojna. A pokračuje to. Vidíme, že tí ľudia, ktorí nejakým spôsobom schvaľovali všetky tie opatrenia, ako boli za covidu, že ako boli to tzv. Očkovanie, ktoré poškodilo mnohým ľuďom zdravie, všetky to ruškovanie, všetky tie obmedzenia, to testovanie, všetko to schvaľovala skupina ľudí, ktorá vlastne podporuje na Ukrajine tých banderovcov. Hej, čiže od pani Čaputovej až po všetkých ostatných exponentov tu na Slovensku aj vo svete, Sorošovcov. No a teraz vidíme, že táto istá skupina vlastne tak, ako vypukol ten brutálny konflikt v Gaze, kde zasa Izrael napadol a bombarduje doteraz Gazu, tak zasa táto skupina to podporovala. Hej. A zasa teraz podporuje to, že Spojené štáty a Izrael napadli Irán. Čiže táto skupina má spoločného menovateľa, že podporujú všetko zlé, čo sa deje na tomto svete. Všetky tie vojny, všetky tie násilia, to zabíjanie, táto skupina týchto domotaných ľudí, hej, možno uplatených čiastočne nejakými financiami, ale v zásade je to aj proti ním, pretože aj oni sú ohrozené, aj ich rodiny sú ohrozené. Takže my sme sa tu teda takto večer stretli, nie preto, aby sme to ťahali až do rána s vami, ale stretli sme sa tu preto, že teraz vo štvrtok pripravujeme taký pochod za mier. Hej? Pochod za mier vo štvrtok o 17. sa stretávame pred sochou Hviezdoslava, našeho barda, ktorý bojoval proste za mier, bojoval proti vojne tými svojimi krvavými sonetmi, kde odhalil podstatu tohto zla už vlastne ako jeden z prvých z tých moderných básnikov svetových a vlastne vyjadril, o čo ide, keď títo nejakí boháči, miliardári sa rozhodnú, že potrebujú mať ešte viacej miliárd a len z takého rozmaru zabijú tu milión, tam milión ľudí, žien, detí a je im to úplne jedno. Tešia sa z toho, že na účte im cinkajú peňažky. Takže všetkých pozývam, aby ste ten štvrtok sa prebrali, uvedomili si to, že naozaj len keď sa preberieme, tak sa môže stať niečo dobré. My nevieme, či sa stane, či to bude stačiť. Ale keď nič neurobíme, keď proste nevyvinieme ani trošku vo svojej mysli, vo svojej ľahostajnej mysli, keď nenájdeme trošku tej aktivity, trošku tej dobrej vôle, trošku toho citu pre druhých ľudí, lebo keď niekto vystupuje za mier, to nie je, že on pre seba chce ten mier, ale on chce mier pre svet. To znamená, že je treba, aby ste prišli tí, čo fakt cítite trošku, že treba prísť a niečo urobiť, aby aj vo svete videli, že my tu na Slovensku tiež chceme mier. Takže tu chcem povedať, pozrite sa do Maďarska. Hej, teraz tam bola minulý víkend demonštrácia za mier a tam sa zišlo 800 000 Maďarov. Hej, 800 000 Maďarov prišlo a demonštrovalo. Ja si myslím, že Maďarsko je neporaziteľné, keď takto ukazujú, že ide im o mier. Keby sme sa tu na Slovensku nejak zišli
a takto sa zjednotili a postavili sa za nás, za naše záujmy, lebo tiež našim záujmom je určite ten mier, čiže ľudia naozaj trošku sa už otraste, nechajte v sebe proste tu vybúšiť tú vôľu svoju, že chcete žiť dobre, chcete, aby vaše deti nejakým spôsobom žili dobre, aby sme nezanikli ako štát, hej. Takže skutočne pozývam vás a teším sa, že fakt prídete a asi takto. No. A ty, Igor, čo povieš? No, ja tam budem a odvysielame to na televízii Raptor a samozrejme vás budem o tom informovať, pretože ako viete, ja som už niekoľko rokov, pomaly už aj 10 ročí, držiakom kamery a informoval som vás o všetkom, čo mi bolo dovolené, kde ma nevyhnali, alebo čo sa dalo. Takže vlastne na mňa, prepáčte, minulý týždeň som proste už naozaj zameškal to stretnutie, to sa ospravedlňujem. Niekedy som aj unavený, ale teraz už normálne unavený, hej, lebo možno máte nejaké také spomienky, že som niekedy trošku išiel inou cestou, ale vrátil som sa. Áno, Igor teraz je moderný novinár, je kolobežkový novinár, to ešte mainstream neodhalil, lebo on sa na tej kolobežke dostane všade. Občas síce mešká, ale dostane sa tam, takže on príde na kolobežke. No a vy prídete ako? Hej, že áno, ale príďte aj hoci z celého Slovenska, hej? Že treba prísť, hej, že kedy už chcete prísť, teraz ešte môžeme prísť a môžeme sa vyjadriť. Čiže ak len trošku uvážite, že môžeme prísť a môžeme sa vyjadriť, že čo chceme, ako chceme žiť v našom štáte, tak príďte, viete, lebo potom sa tu budú premávať už iba mier v Ukrajine, hej, a už budeme mať stále menej a menej možností. Naozaj tá doba je neopakovateľná. Čo môžeme dneska urobiť, možno už zajtra nebudeme môcť urobiť. Tak urobme to dneska. Hej? Urobme to dneska, urobme to vo štvrtok. Vidíme sa vo štvrtok o 5:00. Ahojte. Takže takto, no. No, musíš ty zatlačiť. Takže. Dobre. Tak sme to ukončili.